som rád, že môžem v ďalšom reporte privítať nášho ďalšieho hostia a tým je, sám sa nám predstaví, takže nech sa ti páči. Tak čaute, ja som a.k.a. Halgi. Som Halgi. Mám 20 rokov, pochádzam z Trenčína a som parkourista. OK, Halgi, takže počul som o tebe, že robíš teda parkour a freerun. Kedy si s ním začal? Daj nejaký taký krátky report k tomuto. Tak moja cesta sa odvíja už 7 rokov parkourom. Viac menej som začal parkourom, alebo vtedy som nevedel, čo to je. Ešte to bolo také hobby. Viac menej som skákal s kamarátmi. Potom prišli chalani z najskôr do Minosovhrada a potom prišli chalani z Freerun Slovakia a s nimi som dodnes. Takže som veľmi rád, že ma to udržalo na tejto ceste, takže sa rozvíjam a super. Je to super. A vidíš nejaký rozdiel medzi parkourom a freerunom? V podstate len v slovách, ale ja si myslím, že netreba to rozlišovať. Je to jedno a to isté. Možno niekto to cíti inak ako parkour, ako freerun, ale myslím si, že nie. Nevidím v tom nejak extra rozdiel. Čo uprednostňuješ vlastne v tom parkoure a freerune, aké pohyby? Sú to skôr vlastne tie také staré techniky, alebo proste ten začiatok, nejaké precízy, jumpy a catche a takéto veci, alebo skôr tie flipy, twisty a podobne? Vieš čo, najskôr som sa mi páčilo strašne saltovanie a tak ďalej, že dať strašne nejakú najväčšiu bombu. Ale čím som starší aj vekovo, aj v tom parkourovom a freerunovom režime, tak viac sa chcem orientovať na ten old school parkour. Proste flow, jednoduché veci, ktoré ťa dostanú z jedného bodu na druhé, čo najrýchlejšie, čo s najmenším úsilím, presne tak. A čiže ten old school parkour, ako David Bell, ako Ilabaka, ako tí ľudia, ktorí to udržiavajú, ten old school, proste. OK, Halgi, počul som tam, že vlastne netrenuješ sám, takže patríš niekam, do nejakej crew? Patrím do Freerun Slovakia a v minulosti som bol ešte v dvoch takých crew, jedna sa volala, to už ani si nespomeniem, to bola parkourová, to bola viac menej taká začiatočnícka. Mm-hmm. Potom som bol s Dominom Souhradom a s Alexom Puzderom, som bol v... Neviem, ale tak proste Freerun Slovakia, to je moja rodina a takisto všetci chalani, čo s nami skáču. Tým, netým, ale komunita hlavne. Dobre, takže Halgi, nejaká taká ďalšia otázočka na teba je. Posledný trik, ktorý ťa strašne posunul dopredu a ktorý bol taký, že yes, dal som ho, mám dobrý pocit z toho euforia. Že som veľmi nadšený z precízov a z takých long jumpov. Takže Halgi, čo by si odkázal ľuďom, nejaké tvoje moto, alebo nejaké také heslo, ktorým sa ty riadiš? Tak moto nejak extra nemám, ale určite by som sa chcel držať, alebo radil by som vám to, že nežite svoj život, alebo vlastne držte sa toho, že... Neviem. Bo 100 000 eur. Všimol som si, že máš nejakú novú kerovicu, ukážu na kameru. To sa mi ľúbi, alebo vyjadruje fakt to, čo robíš a tak ďalej. Máš nejakú záľubu v týchto kerkách, alebo? Vidím v tom taký zmysel zanechanie nejakého niečoho proste na mne. Berem sa ako nejaké plátno proste a... Som totálne vzrušený. Počul som, že ideš na Art of Moving, takže daj k tomu nejaký krátky report. Takže idem na Art of Moving. Super, takže predvedeš tam nejaké svoje flow a skills? Tak rád by som. Žiadne extrémy, ľahký flowik, krásny, efektívny a v tom sa odvíja môj zmysel života. OK, Halgi, díky za rozhovor, bol to veľce funny, teším sa na ďalšie spoločné projekty a verím, že sa vidíme, takže sa drž. Yeah. Dobre, Halgi, ešte jednu otázku, alebo dobre, daj si okuliare, však veď. 100 000 eur. Nejaké moto nakoniec, poď. Neexistuj, ale ži. Jakub, Halgi, Halgoš.